Druhá vec, ktorá je dôležitá, je, že treba si povedať aj, akým spôsobom my budeme vedieť, že v tejto našej vízii, ako túto víziu naplňať. Čiže vytvoriť nejaký spoločný program, ale nie spoločný program len v zmysle aktivít, ktoré budeme robiť, ale spoločný program, ktorý nám pomôže odsledovať si, že sa k tej vízii približujeme. Čiže rozkrokovať tu tie činnosti, možno zvoliť nejaké indikátory, podľa ktorých budeme hodnotiť, že či sa nám ten progres darí alebo nie. Ukázalo sa, že toto bola jedna z takých najťažších vecí, alebo možno to aj kultúrne dané, že nám Slovákom takýto ten manažerský prístup, alebo veľa ľuďom na Slovensku ešte takýto manažerský prístup aj práve v sociálnej oblasti alebo vo verejnom živote nie je blízky. Takže to je ešte taká oblasť, kde potrebujeme nazbierať viacero skúseností a hlavne asi zručností, že ako to definovať, ako to vyskladať a potom možno aj tie motivácie, že ako vytrvať pri tom naplňaní toho plánu.